festivale, kde sme už ho odohrali Smack Sound, Brassy Flex, King Separa, mnoho ďalších. Lender tu bude dnes na ľudí. A Šajmo bude hrať kedy, je tiež dobrá otázka. A však pozrime sa na mňa. Šajmo? Lepší štart tohto festivalu si ani neviem predstaviť, ako keď ľudia skandujú Refresher. Je pravda, že som si mohol zapnúť mic, ale nevadí. Nabitý line-up, množstvo interpretov, ktorých si ešte na Wave festivale hrať nevidel. Nemohol chýbať ani Osťo, ktorý sa vrátil aj s Osepim z USA. Dneska sme to akurát s Osepárom riešili, keď sme sa vyšli v aute, že to bol jeden z najlepších tripov, aký sme zažili, pretože každý deň hip-hop, proste to mesto má s***nie, mocný vibe a určite sa tam chcem ešte vrátiť. A ešte Osťo povedz, že kto by nemal byť backstage? Tento kameraman. A on ide aj do Môj brat Kubo však backstage ešte opustiť nemohol, keďže sme si pochopiteľne najprv museli spraviť menšie hodnotenie týchto priestorov. Priatelia, vyzerá to tu ako Vinchaba Expo Arene, lebo teda akože je to pavilón za pavilónom a neviem teda, či máte radšej syry, šunky alebo zeleninu. Každopádne každý backstage označený, ja som si samozrejme vybral tento a čakám na show a teším sa, jak to bude vyzerať. V Trenčíne som stretol aj Similivin Life, ktorý okrem toho, že aktuálne chystá ucelený projekt a sype tracky z rukáva, točil svoj prvý videoklip v živote, a to pre Astral Kid 22. To vám prišlo úplne tak prirodzene, že však mám ťa tu, tu máš toto do ruky, tu mi niečo natoč a vyzerá to páňa, že veľmi dobre. Flex King išiel na stage vypluť dušu a spravil v Expe Trenčín extrémny bordel. Nakoniec sa jeho heroický výkon však podpísal na jeho hlase. Kedy máš najbližší koncert? Brácho, čo skoro? Všetko na mojom Instagrame, fucking. A jak to utiahneš, brácho, keď nemáš hlas? Musíš to dať dokopy, ne? Však ja, playback. P***na. Bráško. Zajo bude. Na to Zaja. Zajo to za mňa zebere, more. Bráško, a čo by si odkázal Baronovi teraz? Že ho vlastný tatko p***dori ti. Že sú ľudia na repových akciách zábavní, už dávno viem. Že sa chovajú jak zvieratá, ma tiež už neprekvapí, ale aby ma chytali za riť a mysleli si, že mám so sebou fotografa, akože ozaj ľudia toto? Pozrite sa, jak ste sa bavili na Wave Gadžatka. Povedz tri slova o Kalinovi. Fúha, je to frajer. Už to je viacej. Spravíš mi fotku a... Nespravím ti fotku, Braško, nejsem fotograf. On je fotograf. Braško, povedz mi niečo. 17.30, hráme Ligu majstrov. Čo? Toto máš od nás z baru, aby si nebol smedný. Tu máš, nech sa páči. Braško, ďakujem. Som rád, keď sa staráte o môj pitný režim. Toto je môj nový asistent Juraj. Hoci Juraj, dokedy robíš? Dokonca. Aha, René Randy došiel. To neverím vlastným očiam. Braško, kde je Zuza Plačková? Umrla doma, víš čo myslím. Víš čo myslím. Kubi, odpod nás. Kubi, dobre. A teraz všetci povedzte niečo do poťaku. A čo máme povedať? Braško, čo len chceš, ak to je foťák, aj tak to nezachytí zvuk. Foťák! Mám toľko mužov okolo seba, že keby som homosexuál, sa mi to aj páči. Ja chcel som byť v Refresheri. Braško, asi? Tam? Som už tam. Sa to deje. Deje sa to, tak si to nepokaz. Normálne nechápem, nepoberám. Na koho sa najviac tešíte, klasika? Kalin. Separ. Mike Span? Smack One! Na Kalina. Na ktorý koncert ty sa najmenej tešíš? Fú, to je ťažká brácho otázka. Ja sa teším na každý koncert, na ktorý chodím. Medzi vystupujúcimi nechýbal ani Porsche Boy, ktorý odohral show so svojím posledným albumom, ktorého cover ma na úvod veľmi potešil. Máš naozaj pekne správený cover albumu a celá tá vizualita toho je podľa mňa akože veľmi vkusná. Kto sa o to postaral a ako sa k tomu človeku dostal? Postaral sa o to Skluk na Instagrame. A ja som ho našiel cez Instagram. Som rád, že žijeme v takej dobe, kedy proste nájdeš typka na Instagrame a môžete spolupracovať. To bol môj nápad a on to zrealizoval. S Miškom som rovnako musel prebrať aj ďalšieho Eastside rapera, ktorého jednak sám dosť počúvam a cítiť, že toto meno bude ešte v kuloároch rezonovať. Nehovorím o nikom inom ako o Venovi. Bráško, je to najväčší frajer a Eastside Squad. EP? Maybe? Na záver už len klasická otázka, ktorú som položil tak 1954 krát a teda opakovať ju už nikomu netreba. Braško, čo nemôže chýbať v tvojom backstage? Samo. Samo nemôže chýbať v mojom backstage. Ja Koronku. Mňa totiž to zaujalo, že... Koronku a Nikolau z Vodku. Že vy ste si dali doniesť
28 limetiek na tacke, bracho zlaté. Ja neviem, to tu už bolo, no. Bracho, vždy sa ťa pýtam, že čo ti nemôže chýbať v backstage, a teraz sa ťa ale opýtam, že čo si vlastne mal v tom backstage, keď už aj odchádzaš pomalinky, čo si s tom vypýtal? Everything what we need. Legal, illegal, shit. Dámy a páni, toto bol jesenný Wave Festival v Trenčíne a znelo to heavy. Díky moc, počujeme a vidíme sa soon. Stay tuned.